Petra Vlhová má dnes vypredané. Títo ľudia čakali na okamih, kedy ťa uvidia. Videli sme ťa aj vlastne po prehľadke tráte. Ešte chcete kričať? Tak si kričte ešte! Na raňajka idem vyhrať. Ženy o mnohých veciach rozmýšľajú. Nerozhodí ťa, ja ich mám na povel, ja mávnem a oni šalejú, aha. Aby Petra Vlhová, pozor, celý dáv by teraz mal kričať 8, 8, 8. Nech je to tá osmička, čo najnižšie číslo. Peťa Vlhová, toto musíš odtriť, áno, tak odtrhnúť to čierne. Je to číslo 8 plus 6. Nevadí, číslo 14. A vy si to dobre zapamätajte, pretože zajtra vás chce vidieť všetkých. Teraz Peťa odíde z pódia, ale nech odchádza do obrovského aplauzu, pretože je to žena, ktorá zažíva rozprávkovú sezónu. My sme jej za to vďační. Petra Vlhová! Veronika Velez Zuzulová! Toto je privítanie hodné šampióna. Dvojnásobná víťazka z Flachau a jedna z najskúsenejších pretekárok, ktorá dnes brázdí svetové svahy, 4 pódiové umiestnenia v tejto sezóne. Zajtra to spravíme! Aké to je vymeniť počas prípravného obdobia, počas toho posledného týždňa najdôležitejšieho človeka na izbe. To znamená, že tento týždeň už nespíš na izbe s Petrou, ale vymenila si ju za svojho psa. Tak môžem povedať, že Petra je menej otravná ako ten pes, ale tak dúfam, že mi to prepáči. Pretekárky hovoria napriek tomu, že počasie nebolo dnes dobré, ale že trať, to je dôležité, že trať je naozaj vo veľmi dobrom stave. Zajtra slalom stávajú zahraniční tréneri, môže to byť až taký veľký faktor, alebo môže to tak veľmi ovplyvniť situáciu, ty ten svah poznáš, dá sa povedať ako druhá najlepšie. Myslím si, že nie. My sme zvyknuté, že naši tréneri nestávajú každý pretek a myslím si, že tak to bude aj zajtra, bude treba bojovať a takisto možno s podmienkami, ale sme na to pripravené. Hovorí Veronika Velez Zuzulová. Žena, ktorej ostalo buď číslo 5, alebo číslo 7. Sedmička je šťastné číslo a Veronika si ho vytiahla. Takže naše pretekárky, Veronika Velez Zuzulová zajtra s číslom 7 a Petra Vlhová s číslom 14. No, môžeme povedať aj to, že keď sa prižrebe, až to všetko je tvoje. Všetko je tvoje. Pozri na... Ale je to tvoje len do chvíle, kým nám to vrátiš za kulisy, preboha. Nechajte si tú črievičku, zajtra veríme, že vám ju Veronika podpíše s takým úsmevom, za kým sa nás pozerala.